Edik, kde máš šlapku? No. Nemám. Môžem si u teba nechať svoje knihy. No, to babka už nevie. Môžeš. Ale prečo? Čo už nechceš čítať? Chcem. Ale pri tebe, keď ideš luštiť krížovky, tak ako vždy. Môžeš prísť hoci za mnou, keď budeš chcieť, dobre? Aj každý deň? Aj každý deň. Môžeš ísť, nemáť otvorené okno. Na trh budeme zase chodiť spolu, dobre? Dobre. Ale na trh aj k lekárovi, tak ako vždy. Klinka, no. Ja chcela by som sa ťa ešte niečo spýtať. No samozrejme, pýtaj sa. Prečo si mi povedala, že som ti ukradla aj toho druhého? Ty si bola zamilovaná do pána Pištu? Betinka, čo si? Nikdy. Čo ťa to napadlo? To som len vykríkla o navlezlosti. Tak to som rada. Chyba poznáš. To som rada, vieš, lebo ja by som nedokázala žiť s tým, že som ti ublížila. Všetko je v poriadku. Všetko je v najväčšom poriadku. Všetko bude dobre, neboj sa. Dobre, Betinka. Cyrila a Cyrila k pánovi Pištovi vyprchali. Nechcela